Ahojte všetci, ktorí máte radi hory a pohyb v prírode. V tomto videu povedú naše kroky do Vysokých Tatier na Kôporovský štít. Po ceste sa zastavíme pri Veľkom Hyncovom plese a predstavíme si hotel Popradské pleso. Turistika začína pri horskom hoteli a miernym stúpaním cez les sa asi za pol hodinu dostanete k rozcestníku nad Žabým potokom. Odtiaľ je to buď doľava na Kôporovský štít, alebo doprava na Rysy. Celý výstup od Popradského plesa až po vrchol trvá približne 3 hodiny. Ak sa vydáte zo zastávky Tatranskej elektrickej železnice, bude vám to trvať približne 4 hodiny a rovnako to trvá aj zo Štrbského plesa. Do túry si nezabudnite započítať čas na bezpečný návrat. Vysoké Tatry sú najvyšším pohorím Slovenska a Poľska a sú zároveň jediným horstvom v týchto štátoch s alpským charakterom. Nachádzajú sa v Prešovskom a Žilinskom kraji a Starý Smokovec je vzdialený približne 330 km od Bratislavy alebo 130 km od Košíc. Zaberajú len 341 km štvorcových a preto sa o nich hovorí aj ako o najmenšom vysokom pohorí na svete. Najvyšší vrch je Gerlachovský štít s výškou 2655 metrov nad morom. Najzápadnejší vrchol je Svinica a najvýchodnejší je Jahňací štít. Hlavný hrebeň takmer vôbec neklesá pod 2000 metrov a jeho najvyšším vrcholom je ľadový štít. Až 31 vrcholov prevyšuje výšku 2500 metrov nad morom. Od 15. júna do 31. októbra sú otvorené vo Vysokých Tatrách turistické chodníky. Cesta pomaly pokračuje okolo Veľkého Hyncovho plesa do Vyšného Kôporovského sedla. Sedlo oddeluje Hlinskú a Mengusovskú dolinu. Hlinská dolina sa ďalej napája na Kôporovskú dolinu, ktorou sa dostanete na 3 studničky alebo do Podbanského. Názov sedla a samotného vrchu je odvodený od Kôporovej doliny, ktorú hojne porastá kôporovníček bezobalový. Kôporovský štít má nadmorskú výšku 2363 metrov nad morom. Výhľad z neho je predovšetkým na Veľké Hyncovo pleso, Temnosmrečianske plesa a do Hlinskej doliny. Za dobrej viditeľnosti vidno tiež Kriváň, Rysy a Vysokú. Výstup na vrchol je jeden z najjednoduchších vo Vysokých Tatrách. Na trase nie sú ani rebríky, ani reťaze. Veľké Hyncovo pleso je najväčšie a najhlbšie karové jazero v slovenskej časti Tatier. Na dĺžku má 740 a na šírku 370 metrov. Hĺbku má 54 metrov a je v nadmorskej výške 1946 metrov nad morom. Jeho hladina býva pokrytá ľadom 270 dní v roku. Názov plesa je odvodený buď od mena Ignác, ten mal podľa povesti v okolí plesa pásť ovce, alebo od baníkov, Hyncov, ktorí hľadali v tatranských dolinách zlato.
Do jazera nevteká žiaden povrchový prítok, no vyteká z neho Hincov potok, ktorý po spojení s Krupou vytvára rieku Poprad. Počas zostupu nás zastihla krátka prehánka, preto je vždy dobré mať so sebou vo Vysokých Tatrách prší plášť, prípadne nepremokavú obuv. V letnom období na turistiku vyrážajte zavčasu, najneskôr hodinu po svitaní. Oblačnosť začne narastať okolo 10. hodiny, s čím sa zvyšuje pravdepodobnosť prehánok či dažďa. V poobedných hodinách alebo podvečer sprchne takmer vždy. Ako tip na ubytovanie si predstavíme horský hotel Popradské pleso. Odtiaľto máte najlepší predpoklad na zdolanie všetkých turisticky prístupných vrcholov Mengusovskej doliny. Horský hotel sa začal stavať v roku 1957 a v roku 1961 bol odovzdaný do užívania. Je postavený v tvare písmena L s kamenným prízemím a drevenými podlažiami. Na prízemí chaty je veľká reštaurácia s kapacitou až 175 miest a veľká terasa pre ďalších 160 strávníkov. Samoobslužný systém s viacerými hotovými jedlami dokáže aj počas návalov v letných mesiacoch všetkých rýchlo uspokojiť. V lete býva otvorený bufet s takmer 60 ďalšími miestami na sedenie. Na výber máte z pestrej palety jedál. Všetky jedlá sú pripravované z čerstvých surovín od miestnych dodávateľov. Vynikajúce sú brinzové halušky, pyrohy, jelení či maďarský guláš. Zo sladkých jedál bývajú v ponuke parené buchty, koláče, štrúdle, ovocné knedle a puding. Čapuje sa plzeňský prazdroj, staropramen a kofola. Hotel je otvorený celoročne. Na zdolávanie štítov sú najlepšie letné prázdniny a babie leto. Atraktívny je aj pobyt medzi vianočnými sviatkami a na Silvestra. Na ubytovanie slúži viac typov izieb. Od turistického ubytovania so sprchou a kuchynkou na chodbe po plne vybavené izby s vlastnou kúpeľňou, WC, televízorom a výhľadom na pleso. Pri plnom obsadení je v podkroví hotela v letných mesiacoch zariadená ďalšia miestnosť s matracami a karimátkami. Na prvom poschodí je spoločenská miestnosť s terasou. Na dolnej terase je drevená kúpacia kaďa a fínska sauna. Lezecké zručnosti môžete trénovať na lezeckej stene a pre deti je zo zadnej strany hotela ihrisko. K hotelu je možné prísť aj vlastným autom, je nutná rezervácia vopred, poplatok a rezervované ubytovanie. V hoteli sa za poplatok viete ubytovať aj s obsom, podmienkou je jeden pes na izbu. Hotel je napešo dostupný aj zo Štrbského plesa, za hodinu a pol viete prísť po červenom a zelenom turistickom chodníku. Na hoteli vládne príjemná rušná atmosféra, obsluha je promptná a úslužná. Na recepcii hotela dostanete všetky potrebné informácie o ubytovaní a okolí. A to je z Vysokých Tatier zatiaľ všetko. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a vidíme sa na budúce.